Čože, čaute, začíname s novou hrou. Keď sa vám bude video páčiť, dajte like alebo odber. Alebo napíšte komentáre. Ďakujem. A trošku dole hlas, lebo to bude asi kričať. Vás to nerušilo. Trošku som kúkol do toho, ale nerobil som nič. Áno, prvý deň, áno, máme zemiaky. Asi, keď to bolo to. Ďakujeme. Toto som len zabil jedného zombíka, on mal baseballku a nohavice. Kde máme tie zemiaky? Aha, to musíme hore. Asi, neviem. O čo mi tam blíka červeným? Áno, to sú misie. Áno, to vieme. Get. Čo sme dostali? Wow, všetko do baťov daj. Daj, daj. Už máme tričko. Máme tu aj noviny. Kto chce, tak nech si to stopne. Prečíta si to. Aby ste vedeli. Nech sa páči. Takto. A ešte dole. Nech sa páči. Takže. Začnem, neviem. Čo môžeme robiť? Toto ešte nemôžeme. Tu máme paradajky, ty vole. Nice. Nevadí, zoberiem. A teraz ona čo chce odo mňa? Help, áno, dobre. Budem na ten help, toto všetko vyhodím, potom to tu budem lutiť. Pozriem sa ešte raz. Áno, na shorenú onu. Musím ísť pomôcť. Asi tam budú zombíci. Však nie som prostý, že klikať viem. Ty kokos, ešte to mi ukazuje, no pekne. No nevadí. Aspoň sa volá, čo naučíme hneď na začiatku, čo treba ako robiť. Enter. Čo to bude? Dúfam, že to nebude hneď masaker. Však nemám nič. Dobre. Ty kokos. Čo ti to hrajú, som level 4. Takže dám lútiť automaticky. Klince. Všetko. Všetko potrebujem, nič nemáme. Bere vodu. Potom sa ti venujem sekundami, ne? Áno. Neviem, či to je decko, alebo žena, alebo chlapec. Čo tam pri dverách stojí. O, ty vole. O, sme full. Dobre, rýchlo. Armor, áno, už máme aj šaty. Dobre, výzbroje. Áno. Topánky, nice. Tu sa stále zídu.
Jedlo, ďalšia baseballka, full inventory. Takže ja to rýchlo asi otočím domov. To všetko zoberiem domov. Takže naša BSK, áno, tak to mi to ukazovalo pre chvíľu. Enter, áno, ideme do BSK naspäť. To skúsim zložiť voľa kde. Dúfam, že budem vedieť voľa kde. To zložiť. Čau. Aha. Takže som prdeli. Musíme kraftiť. Dáme skip. Aha. Backpack. To si rovno hod na seba. Nice. Už ho máme vľavo. Na sebe, dobre. Koľko? 5 slotový. Nevadí, stačí na začiatok. Sekera, to nič, to nič. Campfire. Vláda. Vyrobíme rovno dvakrát. Máme šancu. Takže, teraz čo? Ako to mám dať dole? To je, aha, tu je domček svieti. Aj tuto vedľa. Nečítaš, Fero, vidíš, prostý si. Ja to čítam, môžem. Nice. Dobre. Tak to všetko shodíme a ideme naspäť. Ešte to máme? Ale ešte môžeme ísť naspäť. Dobre. Dúfam. Uvidíme. A po všetko chcem brať, aj čo není potrebné, aj to zoberiem. Neviem čo na čo je, musím to ešte naštudovať. Je to najnovšia hra 2019. Podobné survival hry sú ako... Ale čo ma popálilo. Asi to zelené, čo tam je vysypané. Hneď sa ti venujem. Dievčatko alebo chlapček, neviem čo si... No ber všetko. Ďakujeme. Toto sú čo? Play. Aha. Takže zase video si stopnite. Asi to môžete prečítať v kľude. Tak. Tu je jeden play. Tu máme potom druhý, už keď čítame. Máte, dúfam. Dobre. A... To je čo? Jedlo. To sú asi prachy, pištolka. Šitie. Zlato, ty vole, toto je čo na bicykel? Čítať. Mária. Dobre, to teraz čítať ja nebudem. Stopnite si to zasa a môžete si to prečítať. Ja si to späť neviem pozrieť. Takisto ako vy. Alexovi, voláčo. Neviem čo. No dobre. Dáme ešte raz. Čo tu ešte máme? Tieto si da preložíme sem, aby sme mali tam.
Mesto. No, čo chceš odo mňa? Dobre. Nemám sekeru. Dostal som veľakú krabicu. Aha. Jedlo. Dobre. Toto jedlo si dáme. Toto nech mi dá sem. Tak. Fajnovo. Kraftiť. Neviem ani, čo to je. Či, nie, neviem. Potrebujem. Ony. Hovoriace auto, ako pekne to tu vyzerá všetko. Aj grafika dobrá. A to je toľka. Nemôžem ísť na vecko. Potrebujem ísť. Tak nič. No dobre, no ideme preč. Nemám tu nič, sekeru, nič. Ideme naspäť. Poďme domov. Už nám prišla, áno. Ale zasa, no, rozprávaj. To len no, v tom misie to musím robiť. Aha, to bolo diecko. Okej. No. Dobre. Čo mi to tam biješ, ty magor? Ty kokos, ste mi to rozbili satelit. Čo ste sprostí? Tu rozbijete satelit. Nenormálny. Pekne. 10 klotov. Mám to oko asi. No čo? Nebudem ťa učítať, prepáčte. Áno, oprav satelit, 100% viem. Toto je čo? Áno, dobre. 10, takže máme 20. Aha, takže to, keď kliknem, to nejde, musím natiahnuť na to. Aha. Level up. Dobre. No, opravil som. Trader. No. Takže musím si urobiť jeden box, jednu sekeru a ohnisko. Dobre, craft. Sekera, ideš. Tak to urobím, mňa mi to tu nepýta. Neviem.
Pinda. Aha, drevo nemám, dobre. Ten campfire viem urobiť, viem. Urob. Nice. Tak to urobíme, že? Toto je už veľmi zničené. Nepotrebujem. Aha. Dajme to. Pôjde sem na roh. Nebude zavádzať nikomu. Jop. Oh, nice. Aha, ľadu som neurobil. Dobre. Ja som dobre videl, tam bolo voľačo paradajkové. Hej. Tri stromy. Musím vypíliť. Takže ideme na to. Jeden stromčok padá. Nič, to je krík. Trader tam je. Nechcem ťa teraz čakať. Druhý stromčok padá. Aha, na toto potrebujem extra sekeru. Dobro. Á, huby. Ty vole. To... Ja si urobím hrybou polievku. Čo tu môžeme robiť? Dve. Dá sa vôbec? Jojo, ešte aj huby so zeleninou, grillované meso a polievka. Či? Voláte také ako polievka. Neviem, možno som to zle čítal. Tak mi prepáčte. Keď náhodou zle. A to koľko mi budeš dávať? No, ty kokos. To sú misie. No nič. Ne, huby to nám tu. Dobre. Robíme tak, že tam automaticky nech všetko pozbiera. To, čo zbieralo. Kamene. Všetko pozbiera, všetko vypíli. Budeme potrebovať čítať veci. Kamene, áno. Rúb. Rúbe, rúbe. A čo sa tu mám? Keď volá, čo budete chcieť, že ono volá rozšíriť base-ku a tak, napíšte mi to, rozšírim. Aj približne, ako by ste mali predstavu, čo by som mal natáčať. Budem natáčať aj PUBG. Mal som voľaké PUBG videá. Veľmi dobré kvality, len zvuk sa mi tam veľmi sekal, takže nechcel som to vyhodiť hore, nevycapil som to. Skúsil som prerobiť aj zvuk, ale veľmi komplikované to bolo, takže radšej som to zmazal a natočíme nové čerstve z tejto sezóny. Takže dosť veľa hry hrám, aj na PCčku, aj na telefóne alebo na PS3, keď mám čas, pravda, že? Lebo práca volá, predsa internet, z toho sa nevyžije človek z internetu. Nemám krompáč. Aha, ešte krompáč potrebuje, nestačí ti sekera, ty vole. Čo ti mám vyrobiť ešte? Aha, vinica, nemáme kľúč. Úplne tam nebudú zombici. Motorka, ty vole. Nice.
sa mi to začína líbiť. Ale tam som videl, tu má iba lúto, som videl, tu sa dá volačo. Nedá sa to pusu sadiť, nie. Tedy teraz nemám čas. Musím robiť toto. Ty kokos. Dobre, a nič. Vyrobíme si jednu vládu do plusu. Lebo treba. Tam dom. Tam, keď som dobre vedel, áno. A tú ládu pichnem sem. Sem pôjde stena. Tak. Takže. No to tam mi daj. Potom si tu urobíme poriadky. Mám krompáčik, áno, toto asi. Áno, toto mi písalo. Tak dám autoštart. Či naozaj je to? Áno. Hej, to trebalo. Ale toto hore pravo mi zasa bliká volačo. Aha, ládička. Dobre. Dobre. Áno, dostal som voľakú ládu. Darček podniku. Dobereme všetko. Do backpacku. Však máme miesto. Oh, tu po nej. Toto. Open. To mi volá čo. No doby to už. Dobre stojí. Open. Čo tam je? Wow, môžeme šiť o 106. Nevadí, všetko sa zíde. Určite na volačo je to dobré. Aj plech. Drink, áno, smenný si viem. Sekunda, dorob to a dostaneš. Tu má zatiaľ jeden. Jednu polievku. 29 vody máš. Takže toto ti zatiaľ musí stačiť. Keď to nedorobíš, nedostaneš nič. Bez práce nie sú koláče, vieš ako. Toto mi čo dáva? Klot, aha, kov. Aha, na toto potrebujem. Zasa tu vieš extrémnu sekeru. No nevadí. No pozriem ťa, trader, čo chceš. Ty koko, viac nevieš písať. Aha. Áno, áno. No chodí si na svoje one. Kde ti urobíme meso? Čo si myslíš, ja som milionár? Som vedel, že tie dve blbosti mi dal dnu. No je jedno. Smenný si zás, ty kokos. Čo je s tebou, chlapec? On to by si len pil. Dobre, dáme sem kamene, to je jedno. Asi trikrát jedlo. Trikrát drink, dúfam, ti to stačí. Ukáž sa. 99, dobre. Nachoď si na svoju robotu. Zombie. Kap. Máš nič, nemáš.
Nemá meso. Tak tu ani zver není. To je čo? Ty kokos. Šípky budeme strieľať. To asi bude terč. Auto. Aha. Nemám páčidlo. Dobre. Tak. Máhe si. Nebudem vyrábať zbytočné veci teraz. Za jedno auto. Čo to tu máme? Pumpa. Ale toto je odborná sekera. Treba sem. Tu je čo? Mikrofón. Aha. A zombík. Ešte ani jeho neviem vylúčiť, no dobre. Tu je tiež odborná sekera. No nič. Meso nemám, takže... Bohužiaľ, s tým ti nepomôžem. Ale budem musieť ísť na meso. Potrebujem hento. Počkaj, tu potom viem urobiť. Áno, to v strede potrebujem grillované meso. Dobre, môžeme ísť. Kde? Parový, koža, drevo, neviem čo, semiačka, páska, môže byť, ideme sem, poďme, ideme, ja sa študujem mapu, enter. Ó, hunting, to môžeme loviť, či to bude zvera aj mesa, dúfam, keď tam je hunt. Čo? Aha, dobre. Hý, tu je meso. Poď sem. No do piči, to je ušo. Pardon za špatné slovo. Hríby. Nič. Dám autoštart. Keď uvidím veľkú brutálnu veľa zombíkov, tak... Teraz ja hľadať po mape a... Na skap. Tam je meso. To som už raz udrel. Wow. Zombík. A poď. Poď. Poď, ako ťa udrem. Pozeraj. Nebudeš vedieť. Ty kokos. Akú výdrž máš, hej? Chceš? No poď, škapeš. Ešte lútiť ťa môžem, čo máš? Ponožky, no daj sem. Aha, meso. Ó, dvakrát koža, dvakrát meso. Nice. To je výhodné. Bylinky si dáme tam radšej. Tie bylinky môžeme jesť. To meso radšej nechcem surové riskovať, než mi bude špatne. Ja ho nahám robiť a dúfam nezomrem. Ty kokos, sú toľko zombíkov. Je mi dole HPčko. Už len tisícku má život. Ty kokos, vlok. Dvakrát meso, ty nemáš kožu. Ty sviniar. Dobre, stačilo, už idem ja radšej, už mám málo života. Dobre. To sú huby.
A ne. Prečo tam mám kameň? Nechcem tam mať kameň. Ja to nemôžem papať. Aha. To bude jedlo. Jablka to budú, nie? Nie, semiačka. Od paradajky. Toto je... Jen tá tráva, či čo to tam je. Jak si dobijem HP? Koko, toto bude sila. Mal som si zobrať bandáž, možno keď som mal. Čo to chceš? Áno. Ty koko, ty tu čo chceš? Čo tu chceš, ty čurak? Daj pokoj, keď ja lútim. Skúmujem oblasť a ty mi to ideš pozerovať. No nechám by sa, tu si vedľa mňa, nepomôžeš mi. Hajzlík. To bolo veľa HPčka asi. Vedva voľa čo cuclo. Ešte nebudem s tebou rozprávať. Nepokoj. Už 9. levele, ty kokos. Rýchlo to ide. Samo sa teším. Prečo mám len sekeru, ale ne? Som bol zvedavý. Aha. Takže som prdelý. No dobio. Vyšla mi zbraň. To je dobrý veľký kemp. Nechcel by som o nič prísť. Nelúď, tak. Tak, tak. Sekera dobrý ten vyždáva. To čo bolo? Tung? Aha, krompár sa zničil. Ber všetko, medikamenty. Karty? What? Prisávajú karty. Ty koko, ja som sa obviazal. Ty akože bandáž, dobre vedieť. Ty koko, čo ma tu biješ? Daj pokoj, ty kokos. No, ešte ty ma poď sem rušiť. Daj všetko, beriem. Aha. Čo zácneho má? Topánky. 100% ne. Tričko. Skoro 100%, tak moje odhodím. Baťoch nechcem, to mám. Sadli si nahe. Sem sa ešte bude musieť vrátiť. Karty ja nechcem, to si nájdete také z prostosti. Daj.
Amika. Ja ťa vyfajtím rýchlosť. No čo je? Teda nie je toho čuráka naháňaj, však ľuď. S tým sa neskôr čo budeme zaoberať. Zlato. Aha. Čítať. Takže som vám to stopol, hej. Vo si to stopnite. A tu máte, ukazuje tú fotku. A bude podľa mňa čo brutálneho. Koniec sveta. Uvidíme. Full. Čo si full? Ty kokos. Tled. No. A vidíš, full. Nie si full. Oštep, neviem. Nožík, ani to neviem. Nemám oné. Tú handru. A toto je čo? Aha. Pardon. Už som asi full. By som potreboval jesť, piť. No a... Aha. Poďte, veľa som mu dal. Ale kriváca. Dokedy to budem robiť? Ešte jeden úder, čo? Nice. Parohy. Kameň vyhodím, to nájdem. No, jen ten borec kde. Pri tomto dome bol tuto. Tu je, čo chceš. Aha. Aj. Bez toho nič. Dobre. Tak ideme domov. Potom. To je ty špinátý kokos. Ale, čau. Bude sa na teba zbrať, neboj. Jeden hit. Nebudeš. Len perka z teba. Pravda, nejdeme nikde. Ideme domov. Do besky.
bicikel. Ti kokos. Halos. Vidíme sa, aj kolovečka tu je. Kurčule. Všetko asi. Nie, neponišujem hru. No. Neviem, čo som robil teraz. Aha, taký hádžem, čo ne. Má 15 dreva, aha, počkaj, meso. Tak. A... SM, meso musíme robiť. Tak vravel. Nie? Koľko potrebujem? Ešte dve kúsky na jedno. Dve kúsky mesa. Tu čo máme? No, máme klot. Máme za saládu. Dobre. Fajne. Ale zober do baťohu, tak. Jedno si otvoríme, čo dostane zasa šite. Nice, peniaze a drevo. Dobre. Neviem, na čo mi budú peniaze, ale nevadí. Dobre. Máme tu vôbec miesto. A je to. Ja tu si jem všetko. Dáme si jednu vodu. Nik nepovie, že nepil. Žiada si sprchu. Tenev. Urob jednu sprchu. Potom toto si žiadalo. Urob jednu. Urob aj jeden workbench na drevo. Urob jednu a toto. Dúfam, to asi bude stačiť. To ja musím uložiť toto. Prchu dáme vonku. Bude. Workbench bude vnútri. Druhý workbench bude. Ty kokos. No nič. A záhradka. Dám takto isto vedľa. Druhej a basta. Toto zatiaľ dám sem. No. A tu ideme sa kúpať. No vidíš. Umie sa tie aj vo vedre. No vidíš. No. 10 je maximum, ty kokos. Na nič. Čo som chcel? Zase mám tu vláčo blika. Všetko. Klot. Musím vyrobiť drevo. Takže... Drevo je... Ako sa to robí? Aha, to len položím. Dobre. Tuto. Šitie. Tu trávu potrebujem, či čo to je. To bude pred dnom. Nie? Čo nemáme. Tu je 20. Tak tu máš aj tých 20, neviem koľko treba toho. A pajser si ako urobím. Chcel by som otvoriť to auto. Ty kokos.
Level 32. Fú, dobre. Darí sa ti. Kde je to šípkometer? Čo to je? Môžem ho opraviť. Mám to ako... A mám. No vidíš, koliesko. Presne 3. A no. Fík, ako to je. Takto sa dá cez inventory. Dobre. Sa mi to ľúbi. A šípkometer. Strieľaj. No, vidíš, sa mi ľúbi. No, ale ja to tu nechcem mať. Ja to chcem mať. Ako som sem... Aha, takto. Keď kliknem na to, nájsť, presunie mi to. Sem poď. Tak. Môže byť záhradka. Aha, ešte zasadíme. Ešte pozriem sa, či nemám druhé semiačka. To sú voľaké semiačka. Neviem, či sa šípky dajú, ale asi nie. A zemiaky sú už hotové. Tu máš. Sada? Áno! Dobre. Takže. Ďakujem, že ste ma pozerali. Toto bola prvá epizóda. Prvá časť. Keď sa vám video ľúbilo, dajte like alebo odber, follow, hocičo. Nasledovanie. Napíšte komentáre, čo by som mal robiť. A začnem to robiť. Tisíc to mám peňazí, ty kokos. Som prachatý. Ešte predtým sa jedno napijeme. Mal by som aj papať. No a devinu mám. Toto môžem jesť, môžem. Raz, dva, tri. Koľko kalórií mám? 99. Stačí. No dobre. Ešte si zoberiem zbran do ruky. No. Ďakujem pekne, že ste tu boli. Čau, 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 čau.